Takže čaute. Dneska si predstavíme produkty ako sú špionážne mikrokamierky. Máme ich tu 3 druhy. A postupne sa predstavíme jednotlivé druhy, sú veľmi kvalitné. Optika je tam rozlíšenie 720 na 480 pixelov, 30 snímkov za sekundu. V podstate sú, respektíve máme v dispozícii 3 prevedenia rôzne. Tak prvé, asi ten Michal nám pomôže, je mikrokamierka v pere. V podstate nikto nerozozná, že v ruke teda máte niečo iné okrem pera. Si môžeme pozrieť, že stála na pamäť je 4 GB, svieti nám tu dioda, ktorá nám indikuje, že je zapnutá. Z druhej strany, tuto hore máme malý otvor v podstate na mikrokameru a jej optiku. Môžeme aj naspäť. Balenie je ako takto vidíte v krabičke peknej. Druhá je mini kamierka v tvare kľúčenky. Vlastne ten Michal nám ukáže. V podstate je to robené na štýl diaľkového ovládača na auto. Čiže tu máme dva tlačítka, čiže jedný sa to zapína a druhým sa teraz spúšťa a vypína video. Takže takéto niečo tuto máme, hej, teda otvor na optiku a tuto je pripojenie mini USB. Takisto tu máme slot na SD karty, ktoré môžete dať až do 16 GB. Štandardne dodávané sú 2 GB karty. A poslednou, trošku nám to odfúklo, je takáto adrenalinová mikrokamierka. V podstate tá má, ukáž Miška, môžeme rozdeliť. S touto aj točíme, s touto mini kamierkou. Áno. Tá vyzerá takto. Vyzerá takto, vy ste videli, hej. Čiže tiež veľmi maličká. Slot na SD kartu, funkcie ako mode, vypnutý, zapnutý nahrávania a power on. No súčasťou balenia jednak je to ten power zasúka, hej, na napájanie do siete. Sú tu rôzne štipsy na pripojenie či už na odev alebo inú časť oblečenia. Máme tu potom držiak, rôzne držiaky, že môžete si pripojiť buď na príľbu, rôzne športové aktivity, adrenalinové alebo niekde inde. Takže takto no. Čo je dôležité, a ešte si pozrieme, ako tá kamierka má nejakú tú vzdialenosť snímania. Trošku nám tu fučí, ale nevadí. Tak si môžete pozrieť. Je hlad. No a Michal nám teraz niečo povie, skúsme niečo povedať, aby sme počuli. Táto kamera má veľmi dobré zvukové rozlíšenie, čiže aj na diaľku bude zvuk kvalitný. Dobre, ďakujeme. No a najpodstatnejšia informácia je, že kamierku ako aj rôzne iné ďalšie veci si môžete kúpiť na internetovej stránke, respektíve e-shope www.coolmania.eu. Takže tešíme sa na vás pri ďalšej recenzii. Zatiaľ, čaute.